Milí diváci, vítame vás pri sledovaní pravidelnej relácie televízie Bratislava Metro Dnes. Venovaná bude ako inak Bratislave. O jej budúcnosti sa porozprávame s urbárnym architektom Adrianom Gubčom a v reportáži vás oboznámime s novou urbanistickou štúdiou Mlynské nivy. O minulosti Bratislavy bude reč s predsedom Bratislavského okrášľovacieho spolku Marošom Mačuhom a v rámci prechádzky Starým mestom sa pozrieme na históriu Michalskej a Ventúrskej ulice. A s našou kamerou sa postavíme na štart jedného z najstarších organizovaných behov v Bratislave, Vajnorského minimaratónu. Poďme však najskôr do prítomnosti. Začíname ako vždy krátkými správami. V Bratislave pribúda migrantov a preto mesto vyhlásilo mimoriadnu situáciu. Najviac z nich sa nachádza vo Vajnoroch, kde sídli cudzinecká polícia. Podľa starostu Michala Vlčeka zostala podobne ako v minulosti najväčšia ťarcha problému na pleciach samosprávy. Ministerstvo vnútra plánuje vo Vajnoroch v prvej fáze postaviť 10 dočasných ubytovacích zariadení, najmä pre zraniteľné skupiny. Podľa údajov zo sčítania obyvateľov domov a bytov v roku 2021 bolo najviac prázdnych bytov evidovaných v Bratislavskom kraji. Celkovo ide o viac ako 95 tisíc neobývaných bytov a prvenstvo s vyše 19 500 bytmi patrí mestskej časti Ružinov. Z údajov zároveň vyplýva, že najviac ľudí láka život v okrese Senec, kde za posledných 10 rokov pribudlo najviac trvalo obývaných domov aj bytov. Areál bývalej železničnej stanice Filiálka pri Trnavskom Mýte je majetkom železníc Slovenskej republiky. Jeho časť pri Šancovej ulici celé roky vodiči ilegálne využívali na parkovanie. Železnice nakoniec areál rozdelili na tri časti a spomínanú plochu prenajali súkromnej firme. Tá už začala s prípravnými prácami pre odstavné parkovisko a čaká na stavebné povolenie. Parkovanie sa tak stane oficiálne, ale za poplatok. 1. októbra začal platiť celoplošný zákaz parkovania na chodníkoch. Magistrát s mestskou políciou avizovali, že prvé týždne budú priestupky riešiť napomenutím. V prvej polovici tohto mesiaca zasahovali hliadky polície viac ako 930 krát, kedy šoféri odparkovali napriek zákazu na chodníku a v 119 prípadoch im bola uložená bloková pokuta. Vďaka petícii obyvateľov za zachovanie pôvodnej trasy linky MHD číslo 36 v Záhorskej Bystrici pristúpil magistrát hlavného mesta a dopravný podnik ku kompromisu. Zaradení ranného a dvoch poobedných priamých spojov zo Záhorskej Bystrice do Dubravky. O názor, ktoré poobedné spoje by boli najviac preferované, požiadala Záhorská Bystrica svojich obyvateľov prostredníctvom ankety, ktorej výsledky tlmočil v pondelok starosta Jozef Krupa vedeniu mesta i dopravnému podniku. Mestské lesy v Bratislave v spolupráci s hlavným mestom budú do 20. októbra opravovať asfaltovú cestu od železnej studničky po Kačín. Oprava bude prebiehať len v pracovných dňoch s tým, že prejazdným bude vždy jeden jazdný pruh. Na trase cez železnú studničku až po opravovaný úsek bude v čase oprav zvýšený pohyb nákladných aut a mechanizmov. Minulý týždeň vo štvrtok bol slávnostne uvedený do prevádzky park Kaskády na Dlhý dielo v Karlovej Vsi. V parku pribudli nové dreviny a zeleň a cez pozemok vedie umelý potôčik napájaný dažďovou vodou. Stavba bola realizovaná postupne v troch etapách a trvala 3 roky. Mestská časť Karlova Ves ju financovala zo združených i vlastných finančných zdrojov. V uplynulých dňoch sa v slovenskej metropole začali koncentrovať väčšie skupiny nelegálnych migrantov. Vzhľadom na to vyhlásil magistrát v hlavnom meste mimoriadnu situáciu. Tranzitujúcich migrantov však v poslednej dobe nestretávame len priamo v uliciach Bratislavy, ale aj v okrajových mestských častiach. Jednou z nich sú aj Vajnory. V mestskej časti Vajnory začali migrantskú krízu výraznejšie evidovať niekedy na prelome apríla a mája tohto roka. V tomto čase tak začali zároveň aj výrazne upozorňovať na tento problém.
A hlavne sme začali upozorňovať aj na to, že príde jeseň, prídu chladné noci a večery a to môže byť reálny problém a to sa naozaj dneska ukazuje. Čiže tá situácia je stále štandardná, možno sa prišli také tri faktory, ktoré ovplyvnili migračnú krízu. Prvá je tá, že sa zavreli hranice a niekedy, že migranti nemajú záujem ostávať na Slovensku, ale oni majú svoje cieľové destinácie v západných krajinách Európy, či už to je Nemecko, Holandsko, Švajčiarsko. A počas léta oni sa zdržovali, alebo aspoň sme to tak evidovali, že prišli na úroveň Bratislavy alebo mestskej časti Vajnory a do 24 hodín oni reálne pokračovali ďalej. Čiže evidovali sme ich v nejakých vlnách. Aj vo Vajnoroch prestali v posledných dňoch komunikovať s migrantmi ich prevádzači, čoho dôsledkom je aj fakt, že utečenci tu jednoducho uviazli. A medzi migrantami evidujeme mnoho matiek s deťmi, čo vnímame ako ohrozenú skupinu a tam samozrejme nemôžeme túto situáciu nechať ľahostajnú. Na druhej strane je faktom, že ja osobne som v júli oslovoval priamo listom ministra vnútra. Upozorňovali sme na situáciu, ktorá môže nastať. Bohužiaľ, asi sme upozorňovali slabo a naše hlasy neboli vypočuté. V súčasnosti už ale ministerstvo vnútra napokon na výzvy aj zo strany Vajnor zareagovalo. A v čase nakrúcania tejto reportáže sa začalo s výstavbou mobilných domčekov pre migrantov. Prídu chladné noci, teplota má ísť niekde na úrovni 5 stupňov, takže my sme boli nútení reagovať a v spolupráci aj s hlavným mestom, neziskovými organizáciami, charitou, sprístupníme pre migrantov také dočasné mobilné stany, ktoré budú vyhrievané, takisto im zabezpečíme dočasné stravovanie a nejaké sociálne zázemie. Túto pomoc pre migrantov z Blízkeho východu poskytujú Vajnory nedaleko cudzineckej polície. No a názory miestnych sú na to občas rozpačité. Tak sú to tie z ľudia a keď sú normálni, keď sa normálne správajú, prečo nie? Nie, ja som neni vôbec nadšený. Ja toto neuznávam. No. Tí, čo proste ako nemajú čo robiť proste, tak... Tak treba im pomôcť, ja som za, nech sa im pomôže, ak sa dá. Mestská časť Vajnory bude na svojom území utečencom pomáhať až dovtedy, pokým ministerstvo vnútra a štát plnohodnotne nezareagujú na dopady migrantskej krízy na Slovensku. Patrik Murcina, Televízia Bratislava. Nie každá web stránka či blog v internetovom priestore dokáže v dnešnej dobe tak dôverne podporiť rozvoj nášho hlavného mesta. Jeden taký portál tu však máme, a to pod názvom IMBA. Jeho cieľom je podporovať výstavbu a rozvoj Bratislavy, mapovať stavebný vývoj mesta a hodnotiť ho. Viac nám už ale isto o tomto zaujímavom blogu, alebo ak chcete web stránke, isto prezradí jeho šéf-redaktor pán Adrián Gubčo. Vítajte u nás, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Pán Gubčo, názov web stránky, alebo nazvime to portálu, IMBA je akýmsi akronymom, to znamená slovom zloženým zo začiatočných písmen slov Yes in my Bratislava, čo teda v preklade znamená áno v mojej Bratislave. Skúste nám to ale tak trošku viac priblížiť, čím sa vo všeobecnosti portál zaoberá, aj keď som to už teda mierne naznačil. Vlastne ten hlavný zámer portálu je naznačený už v tom názve. Vychádza to z anglického pojmu IMBY, čo znamená Yes in my backyard, áno na mojom zadnom dvore, ktoré označuje skupinu podporovateľov výstavby. Je to nejaké opozitum voči skupine NIMBY, ktorí sú práve že odporcovia výstavby. To znamená, že cieľom portálu je, ako už bolo povedané, mapovať a sledovať výstavbu v Bratislave s tým, že ten postoj k rozvoju mesta je pozitívny. Vy chcete teda svojím spôsobom tým portálom teda aj upozorniť na dobré riešenia a prispieť k zvyšovaniu úrovne územného plánovania a architektúry? Dobre som to pochopil? Áno, som presvedčený o tom, že to tradičné vykresľovanie rozvoja mesta ako nejakého nutného zla alebo vyslovene zla, že to je nesprávne. Mesta sa potrebujú rozvíjať, ak sa má v nich dobre žiť, ak má byť tá úroveň života vysoká. A preto považujem za potrebné upozorniť na dobré príklady výstavby v Bratislave. Takže nejaké kritiky z vašej strany ani veľmi nezaznievajú? Ale myslím si, že aj to zaznieva. Sú samozrejme niektoré trendy alebo procesy, ktoré nepovažujem za vhodné z hľadiska budúceho života alebo kvality života v Bratislave a opakovane na ne upozorňujem. Ja o vás viem, že ste rodený Bratislavčan a vlastne už od detstva vás fascinovali žeriavy, okolitá výstavba. Bol to vlastne aj taký impuls,
nejaký hnací motor k tomu, aby ste vlastne založili, keďže ste zakladateľ tejto web stránky, takýto projekt? V podstate už od detstva som sledoval, samozrejme, detskými očami výstavbu v okolí. Neskôr som o tom veľa čítal a napokon som okolo roku 2014 objavil podobný web o výstavbe v New Yorku s tým, že tam tiež sa na to pozerali pozitívnymi očami, že New York sa potrebuje rozvíjať. V tej dobe ešte s dvojicou kolegov sme kontaktovali zakladateľov webu v New Yorku a po vzore ich sme si založili vlastný nejaký blog. Uh-huh. Nejakú dobu sa to vyvíjalo v Bratislave, bolo to samozrejme také trošku amatérske. Bola to v podstate voľnočasová aktivita, ale v roku 2018 sa to profesionalizovalo. Vtedy som to už robil iba sám a prešlo to opäť nejakým vývojom. V súčasnosti už som sa spojil s mediálnou skupinou Startup Group. Z pôvodného blogu sa stalo v podstate plnohodnotný portál o výstavbe a rozširuje sa redakcia, takže trúfnem si povedať, že momentálne naozaj profesionálne pokrývame výstavbu a rozvoj Bratislavy. Vy ste okrem iného sa venujete, alebo venovali ste sa aj iným aktivitám, na ktoré si myslím, že môžete byť hrdí. Skúste nám o nich niečo viac povedať. Čo sa týka teda mesta Bratislavy. Tým, že sa zaujímam o Bratislavej rozvoj a mal som chuť, ako keď som bol mladší, nejakým spôsobom prispieť vlastnou nejakou dobrovoľnou prácou, ale aj záujmom, alebo možno nejakými vedomosťami, ktoré som nadobudol v rámci štúdia k tomu, aby sa v Bratislave lepšie žilo, tak som bol, istú dobu som bol členom Bratislavského kešovacieho spolku a neskôr, keď vznikla platforma ľudí okolo súčasného primátora Matúša Vala, tak som sa stal súčasťou tejto platformy pre Bratislavu a stal som sa spoluautorom publikácie Plán Bratislava. Ste vyštudovaný humánny geograf. To by sme mohli aj priblížiť. Ja vieme, čo je to geograf, kto to je geograf, ale v súvislosti so slovíčkom humánny. Ako si to máme vysvetliť? Geografia sa vo všeobecnosti zaoberá skúmaním vzťahov v geografickom priestore, a teda nejakým priestorovým priemetom týchto vzťahov. Humánny geograf sa zameriava na prejavy ľudských aktivít predovšetkým. Uh-huh. A to znamená, že v rámci toho sú aj viaceré nejaké špecializácie. V rámci humánnej geografie máme ekonomických geografov, ktorí sa venujú samozrejme ekonomickým záležitostiam a vzťahu s geografickým priestorom. Máme historických geografov, politických geografov a máme aj urbánnych geografov, ktorí sa venujú mestu. A práve na to som sa snažil špecializovať ja. Vy ste študovali v Prahe aj vo Veľkej Británii, takže určite by ste teraz vedeli porovnať, ako v tých iných mestách pristupujú k rozvoju a nejakým premenám toho verejného priestoru. Samozrejme, závisí to mesto od mesta, ale vo všeobecnosti, a to platí v podstate na celej planete, je akýmsi pravidlom, že tie mesta, ktoré sú ekonomicky silné, ktoré sa rozvíjajú ekonomicky, tak zároveň priťahujú veľmi veľa ľudí, ktorí sa do nich sťahujú a chcú žiť lepší život. To znamená, že mesta sú konfrontované s výzvami, ako zabezpečiť ľuďom bývanie, ako zabezpečiť dlhodobú udržateľnosť ekonomického rozvoja, ako zabezpečiť samozrejme aj vysokú kvalitu života. Preto sú nútené vyvíjať rozličné stratégie na to, ako rozvíjať nové štvrte, ako tam zabezpečovať kvalitný verejný priestor, dobrú občiansku vybavenosť a podobne. Tak poďme byť aj trochu aktuálni. Už v dnešnom vysielaní mohli naši diváci vidieť reportáž o obnove, rekonštrukcii obchodného domu Dunaj. Skúsme sa k tomu na chvíľočku vrátiť. Ako to vy vnímate z vášho pohľadu tieto kroky a tieto plánované zmeny, ktoré sa už postupne, krôčik po krôčiku aj dejú? Ode Dunaj, teda obidve tie časti, ten starší Brovka, Babka, obchodný dom a potom dom odievania, sú obe veľmi vzácnou modernou architektúrou, ktorá zásadným spôsobom ovplyvňuje podobu námestia SMP a svoje času ovplyvňovala aj život na námestí SMP. V poslednej dobe sme ale videli, že tie budovy nefungovali celkom ideálne, už boli aj zanedbané, dom odievania bol veľmi výrazne zanedbaný. Preto si myslím, že je veľmi správne, že tieto budovy sa nejakým spôsobom budú rekonštruovať a to takým naozaj že komplexným spôsobom a prenesú sa takýmto spôsobom aj do 21. storočia. Ten projekt, ktorý predstavil investor v spolupráci s naozaj veľmi dobrými architektami, s tým, že v podstate to nejakým spôsobom posvetil aj pôvodný architekt domu odievania a autor rekonštrukcie Brovku a Babky, pán architekt Bahna,
A samozrejme aj s tým, že sa tam majú diverzifikovať funkcie, ktoré sa tam nachádzali alebo sa tam nachádzajú. Myslím si, že to je absolútne správny prístup k tomu, ako sa má rozvíjať takáto budova alebo takýto komplex v centre mesta. Mňa napríklad v tomto projekte zaujal aj dosť značný počet obytných priestorov, ktoré sú tam navrhované. Súhlasíte s takýmto riešením? Mňa osobne to možno, že mierne zaskočilo, že značnú časť tomu venovali v tomto projekte. Myslím, že dve podlažia v rámci jednej pomerne mohutnej budovy, že to je v podstate akceptovateľné. Z pohľadu developera je to dôležité asi kvôli komerčným dôvodom. Mm-hmm. A ďalšia vec je, že povedal, že to nebudú byty na predaj, budú to byty na prenájom, čo znamená, že budú slúžiť asi pre ľudí, ktorí dočasne žijú v Bratislave alebo rozličným expatom a tak ďalej. Takže dáva to celkom zmysel v kontexte tých ostatných funkcií, ktoré sa majú v budove nachádzať. Na vašom blogu, respektíve portáli IMBA, o ktorom teda sa zhovárame, sa zaoberáte aj večnou témou krajšej železnej studienky, v rámci ktorej mnohé očakávané zlepšenia však ako si v tejto dobe meškajú. Ako to vy vidíte? Železná studnička je pokladom Bratislavy. Jednoznačne Bratislava, povedzme si otvorene, Bratislava v globálnom kontexte nie je až také významné mesto, ale ak je niečo, v čom je výnimočná, tak je to prítomnosť lesov v podstate v tesnej blízkosti centra mesta. Preto je prirodzené, že železná studnička je pod veľkým tlakom ľudí, ktorí ju chcú navštevovať, ktorí tam chcú tráviť voľný čas. A považujem za správne, že mesto si uvedomuje tento potenciál a význam železnej studničky a má záujem o revitalizáciu územia. Bohužiaľ, z minulosti je tam tá záťaž rozličných nejasných vzťahov, rozliční súkromní investori, štát tam zasahuje nejakým spôsobom. Mesto tam má svoje nejaké limity, čo sa týka napríklad stavebnej uzávery v okolí železnej studničky. Takže celková revitalizácia územia je nesmierne náročná. Ja verím, že tieto problémy sa podarí prekonať v čo najskoršej dobe a podarí sa rozbehnúť aj projekty, ktoré momentálne stoja. Príkladom je samozrejme promenáda Železná studnička, ktorá bola predstavená už v roku 2020 po zaujímavej architektonickej súťaži. Aj ten výsledný návrh vyzerá veľmi zaujímavo a mohol by radikálne zvýšiť kvalitu verejného priestoru v okolí dvojice rybníkov na Železnej studničke. Ale zatiaľ nevidíme, že by sa to nejakým spôsobom hýbalo a zdá sa, že na základe toho, čo sa ukazuje v mestskom rozpočte, že ešte tento rok sa to ani nestane realitou. Je možné, že v rámci tej promenády je tam aj nejaký problém z pohľadu ochranárov prírody? Máte o tom informáciu? No, pokiaľ mi je známe, tak platí stavebná uzávera, ako som hovoril, takže asi aj toto vplyvňuje nejakým spôsobom prípravu toho projektu. Koniec koncov, ten projekt sa skladá z veľkého množstva rozličných stavebných objektov, asi každý musí sa treba nejako vypovoľovať, všetko sa tam musí nejakým spôsobom prerokovať, takže je to extrémne komplikovaná situácia a asi sú nejaké sú aj objektívne dôvody, prečo to trvá tak dlho, ale na druhej strane by som čakal, že po troch rokoch od súťaže už budeme trošku ďalej. Tých rôznych príbehov v Bratislave v rámci výstavby je naozaj neúrekom. Možno keby sme sa tak zamysleli z vášho pohľadu urbanistu, geografa, kde vlastne vy vidíte v Bratislave taký nevyužitý potenciál, teda v rámci ďalšieho rozvoja a zmien? Keby som mal nejako pomenovať Bratislavu, tak by to možno bolo aj, že Bratislava je mesto nevyužitého potenciálu. To znamená, že v podstate všetko, čo vidíme v meste, sa dá nejakým spôsobom zlepšiť. Ja osobne vnímam ako do istej miery historickú škodu, že v minulosti sme nedokázali využiť rozličné príležitosti na to, aby sa Bratislava rozvíjala lepším spôsobom. Takým krásnym príkladom je súťaž na regulačný plán v roku 1929, ktorý prišiel s víziou naozaj veľmi, veľmi moderného a progresívneho spôsobu rozvoja mesta a bohužiaľ z nejakých politicko-spoločensko-ekonomických dôvodov sa to nepodarilo zrealizovať. Dnes si myslím, že stojíme pred podobnou výzvou. Bratislava je súčasťou Európskej únie, najvýznamnejšieho ekonomického priestoru sveta, sú otvorené hranice. V podstate nikdy sme nemali takú kontrolu nad rozvojom mesta, ako v minulosti, lebo sme vždy boli predtým súčasťou iného štátu. Teraz je to vlastne naše vlastné hlavné mesto, nášho vlastného štátu.
Takže myslím si, že teraz sú ideálne podmienky na to, aby sme naozaj Bratislavu posunuli radikálnym spôsobom. Keď sa pozrieme na okolité mesta, vidíme, že všetky rastú. Rastie Viedeň, rastie Varšava, rastie Budapešť, Praha, Brno. Preto si myslím, že by bolo správne, aby Bratislava sa veľmi otvorene postavila k tomu, ako sa má rozvíjať, a má sa rozvíjať prostredníctvom toho, že aj narastie. Mm-hmm. To znamená, že treba otvárať nové územie pre výstavbu, treba podporovať kľudne aj rozvoj downtownu, s čím súvisí treba z výstavba výškových budov. Treba samozrejme revitalizovať verejné priestory, obnovovať zelené plochy v rámci mesta, ale vo výsledku Bratislava by mala smerovať k tomu, že sa stane naozaj veľmi významnou medzinárodnou metropolou. Má na to všetky predpoklady. Častokrát tie medzinárodné metropoly dosť podporujú v rámci zmien vývoja mesta, hlavne okrajové časti. Myslíte si, že to je tiež schodná cesta pre naše hlavné mesto, aspoň v skratke? Nemyslím si, že to je správna cesta. Práve naopak, mesto sa má zahusťovať. Dnes už vieme na základe obrovského kvanta dát, a vlastne tvrdia to aj všetci najvýznamnejší experti na rozvoj mesta, urbanisti, ekológovia, že správnou cestou k ekologickej budúcnosti, čo je samozrejme v súčasnosti enormne dôležitá vec v kontexte klimatickej krízy, je podporovať kompaktné, husté, polifunkčné štvrte, čo znamená, že treba obmedziť v maximálnej možnej miere taký ten priestorový rast mesta do okolitej krajiny, teda tzv. Suburbanizáciu. Takže to je tá správna cesta. Na Slovensku máme na to pekný výraz, sú to paneláky na ležato, a platí to, bohužiaľ, suburbanizácia na Slovensku oproti možno výstavbe podobných štvrtí v niektorých iných krajinách je ešte pozadu v tom, že naozaj neexistuje tu v súvislosti s výstavbou domov, nenasleduje výstavba infraštruktúry, verejných priestorov, vybavenosti. Tie domy majú katastrofálnu architektúru, ľudia sa nevedia správať k okolitému priestoru, takže okrem toho, že to je zlé z princípu, tak je to zlé ešte aj keď sa pozrite na tie detaily. Uvidíme, čo ešte budúcnosť prinesie. Čas nás bohužiaľ už ďalej nepustí. Dalo by sa o tomto rozprávať niekoľko aj hodín možno. Určite. Verím, že u nás nie ste v štúdiu naposledy a že sa ešte uvidíme a budeme sa aj na podobné témy rozprávať. Ďakujem veľmi pekne za návštevu. Dovidenia. Budem sa tešiť. Ďakujem veľmi pekne. Až do týchto chvíľ som sa rozprával s Adrianom Gubčom, ktorý nám prezradil viac aj o tom, ako sa dá popularizovať urbánna problematika v radoch širokej verejnosti, a to pomocou portálu IMBA. Pokojne si ho pozrite už teraz. Vajnorský minimaratón patrí medzi najstaršie organizované behy v Bratislave a jeho prvý ročník sa bežal už v roku 1973. V spolupráci so Slovenským atletickým zväzom a Atletickým zväzom Bratislavy zorganizovala mestská časť Vajnory v sobotu 14. októbra ďalší ročník vajnorského minimaratónu v rôznych kategóriách. Poďte sa spolu s nami pozrieť na beh, kde víťazom je každý. V sobotu 14. októbra privítala známa dedina v meste, teda mestská časť Vajnory, všetkých nadšencov výkonnostného behu v rámci vajnorského minimaratónu. Čím je zaujímavý je, že dávame dve kategórie, to je 5 km a 10 km. No a samozrejme môžu sa zúčastniť všetky vekové kategórie, takže o jednej sme začali s malými deťmi a od 6 rokov mohli deti súťažiť a vyskúšať si svoje bežecké zručnosti a schopnosti a budúce talenty. Vajnorský minimaratón zorganizovala mestská časť Vajnory spolu s atletickým klubom MAC Rača, atletickým oddielom Telovýchovná jednota Slávia STU Bratislava a Atletickým zväzom Bratislavy. Jubilejný vajnorský minimaratón mal tento rok naozaj rekordnú účasť a jeho hlavnou časťou bol beh na 10 kilometrov. Užite si to, vychutnajte si a tešíme sa na vás celý po 10 km. Hlavný beh vajnorského minimaratónu sa začal o 15. hodine a jeho trasa bola občerstvujúca. Štartovať sa bude tu v parku Ferdiša Jurigu a bežci pôjdu na Jurskú cestu, kde sa na konci otočia a dvakrát si ju zopakujú. Aké ocenenia sú prípadne pripravené pre víťazov? Sú medaile, sú upomienkové predmety, ktoré dávame ako mestská časť k dispozícii. Sú niektoré poukazy na športové podujatia, takže myslím si, že bežci a víťazi sa majú na čo tešiť. Ale v prvom rade je to, aby sa zúčastnili, a v prvom rade vyhráva beh.
Tak napríklad v kategórii behu na 5 km si zaslúžené víťazstvo odniesol bežec z týmu Beháme SK, pochádzajúci z mestskej časti Staré Mesto. Je to vynikajúci pocit. Bežal som to v rámci tréningu a vyšiel z toho aj osobný rekord, takže úplne ideálny pretek. Ako vyzerá taký tréning na takýto druh maratónu? Vôbec som netrénoval. Úplne voľné tempo, 3 týždne, teraz mám regeneračné tréningy. Trúfate si aj na dlhšie trate? Ja trúfam si, ale nepotrebujem to, ja som 800-kár. Do vajnorského minimaratónu sa však zapájali aj menej skúsení bežci. A aké sú pocity po tomto športovom výkone? Výborné, lebo mal som zranené kolena a som rok nebol bežať. Aj bola nejaká špeciálna príprava, keďže ste mali pauzu? Vôbec. Ja chodím plávať, bicyklovať a tenis hrať, ale nebehám. Nebehal som rok. Akú trať ste bežali? 5 kilometrov. Ako ste spokojná so svojím výkonom? No, taký malý osobáčik. Malý. Aký ste mali čas? 24:40. S behaním nemá problémy ani starosta Vajnor. Priznám sa, že som pískaval profesionálne hokej, kde bola nevyhnutná účasť, museli sme robiť kondičné previerky, takže behom som sa v rámci tohto beha, bol som nútený behať a tak mi to nejak zostalo, že priznám sa, že naozaj chodím si zabehať. Neviem, či zrovna veľký maratón, to si naozaj netrúfam, ale tú desinku by som asi dal. No a beh na 10 kilometrov s najlepším časom 33 minút 56 sekúnd úspešne zdolal definitívny víťaz René Valent. Tak my sme hneď od začiatku bežali. Dá sa povedať, že každý sám, čiže celý pretek som si odťahol sám. No a tým, že na 2,5 otočka s kopcom, tak už tom druhom kole som to cítil. Tam som mal aj trošku pocit, že ma ten druhý dobieha, ale tak nakoniec som to ustal. Je niečo zlepšovať ešte, alebo ste spokojní s výkonom? Tak nakoľko je teda koniec sezóny, tak si myslím, že som spokojný, takže najbližšie behy už dám iba nejaké krosové a potom začnem už iba ľahko klusávať bez pretekov. Mestská časť Vajnory teda nedávno žila maratónskymi výkonmi, avšak to nie je zďaleka všetko, čo má na tento rok ešte v rámci športu pripravené. A na čo by som možno aj divákov televízie Bratislava a všetkých obyvateľov Bratislavy a široké okolia upozornil je a dal do povedomia, že budeme otvárať nové hokejbalové ihrisko. No a pevne verím, že ešte možno za mesiac budeme organizovať hokejbalový turnaj, takže všetkých fanúšikov a hokejbalu pozývam. Posledné záchvevy babieho leta si teda všetci účastníci, ako aj návštevníci vajnorského minimaratónu užívali do sýtosti. A pokiaľ všetko dopadne podľa plánov, o rok sa môžeme tešiť na ďalší, už 51. ročník minimaratónu vo Vajnoroch. Patrik Murcina, Televízia Bratislava. Skrášliť Slovensko to nie je len myšlienka, ale isto aj veľká výzva. Každým dňom sa ňou zaoberá občianske združenie s rovnomenným názvom, ktoré už 5 rokov zveľaďuje životné prostredie nielen v Bratislave, ale organizuje aj mnoho zaujímavých podujatí, ktoré sa nedajú jednoducho prehliadnuť. Viac nám už ale isto prezradí náš dnešný host, pán Maroš Mačuha. Vítajte u nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán Mačuha, ja už som teda v úvode čo to naznačil, ale naozaj veľmi len tak okrajovo, samozrejme nevenujete sa len zveľaďeniu životného prostredia ako takého, ale dokonca napríklad aj ochrane kultúrneho dedičstva formou reštaurovania rôznych kultúrnych pamiatok. Zaspomínajme si, čo sa vám napríklad do týchto dní v tomto smere podarilo v rámci občianskeho združenia. Takto, ja svoju činnosť, keď sme začali pred 5 rokmi, sme založili občianske združenie Skrášlime Slovensko, tak sme nadväzovali vlastne na tú bohatú činnosť toho bratislavského okrašľovacieho spolku, spomenieme ktorý som mal tú čest viesť 7 rokov a viac menej za tú dobu sa nám podarilo naozaj, myslím, že obrovský vplyv na bratislavskú kultúru získať takým spôsobom, že sme robili naozaj nespočet podujatí zameraných na históriu, dejiny umenia, ochranu životného prostredia. A naozaj, to sú desiatky projektov. A vlastne toto občianske združenie Skrášlime Slovensko malo ambíciu sa stať ako keby celoslovenským hráčom v takejto oblasti. Pravda je taká, že viac menej tým, že žijem v Bratislave, tak viac menej tie aktivity stále sú väčšinou na teritóriu Bratislavy, alebo teda okolia. Mm-hmm. A čo sa týka prieniku teda do sféry ako keby kultúrneho dedičstva, tak napríklad jedna z takých našich takých veľkých projektov, a to bolo vlastne na začiatku po založení, v spolupráci s Rotary klubom, to musím podčiarknúť, bolo postavenie barokového modelu Bratislavy z 18. storočia na nábrežie, na Vajanského nábrežie v Bratislave, hneď vedľa propeleru. Je to
vlastne bronzový model mesta, ktorý sa nachádza v originále v sadrovej podobe v Múzeu mesta Bratislavy. A my sme vlastne oslovili akademického sochára, pána Zozuláka, ktorý nám vytvoril, je to veľké asi jak tento stôl, ano, plus minus. Návštevníci Bratislavy aj obyvateľi asi určite na to spomenú. Bratislavy teraz. Naozaj je to turisticky veľmi vyhľadávané, lebo však vieme, že v každom takom normálnejšom európskom meste, aj na Slovensku, v mnohých mestách sú tieto bronzové modely miest z rôznych období. Niekto má súčasnosť, niekto má proste stredovekú časť a my sme teda vybrali model, ktorý vlastne ukazoval tú barokovú Bratislavu v tom najväčšom rozmachu koncom vlády Márie Terézie. To znamená, máte ešte zachované mestské opevnenia napríklad, krásne to tam vidno, taký prstenec, ale už sú napríklad postavené barokové paláce, už sú proste rôzne stavby na predmestí, sú rôzne tie morové stĺpy, ktoré sme si minule spomínali, ja, proste baroková jednoducho plastika v teréne a je tam teda veľa, naozaj bolo vidno, že to mesto bolo ako v tom baroku naozaj veľmi ako snaha bola o takú pompéznosť. No a my sme teda urobili tento model kvôli tomu, aby sme ukázali, aká bola Bratislava krásna a ako sa v podstate zmenila do značnej miery tými zásahmi potom v 20. rokoch, ktoré nie vždy boli na ako prospech centra mesta. Aké sú vaše aktivity v rámci toho spomínaného životného prostredia? Ja viem, že sa snažíte udržiavať to životné prostredie aj akousi formou výsadby a ochrany zelene v meste. Aj v rámci Skrášime Slovensko robíme brigády na v podstate zber odpadkov, buď na sídliskách, alebo niekde napríklad v okolí chorvátskeho ramena a tak ďalej. Áno, ale práve vidíme možno, že aj práve teraz v tejto chvíli fotografiu, akože sa nebojíte vyhrnúť si rukávy a s vrecami behať. To absolútne nie, a máme veľmi dobrý, veľmi dobré, dá sa povedať, ohlasu verejnosti, že naozaj sa ľudia zapájajú do našich aktivít, je to úžasné. No, ale často sme teda ešte v rámci toho Bratislavského okrašľovacieho spolku sme sa venovali hlavne aj výsadbám vlastne v teritóriu centra mesta, kde sme vysádzali hlavne kvety. Hlavne sme chceli vlastne Bratislavu okrášliť výsadbou, ktorá proste prináša nejaké aj okrášlenie toho prostredia. Čiže nie čisto len zeleň ako takú, že aby nejaká bola, ale proste sme robili naozaj veľmi hodnotné výsadby v spolupráci s architektami, ktorí navrhli vlastne záhradnícky architekti krajiny a oni nám navrhovali vlastne také, že trvalo udržateľné výsadby. Poviem príklad. Napríklad tam, kde je teraz ten pomník neznámeho vojaka tiež na Vajanského nábreží, tak tá pôvodná výsadba bola vlastne nami zrealizovaná. Už fakt naozaj to je možno, poviem príklad, 8 rokov a doteraz to tam krásne ráslo, lebo to boli trvalky, ktoré každý rok vykvitli a potom zase na jeseň samozrejme odumreli. Takže to bola taká trvalo udržateľná výsadba, špeciálne upravená, aby burina tam nerásla, s takým štrkom sme to vlastne vymulčovali a ten ostrovček tak mi robil radosť proste dlhé roky, len teraz už sa to zmenilo, lebo sa tam postavil ten pomník, takže celá tá výsadba bola zlikvidovaná. Ale hovorím, niekoľko rokov sme okrašľovali centrum Bratislavy aj takýmto spôsobom. Okrašľujete Bratislavu aj rôznymi zaujímavými podujatiami, ktoré sú pod vašou hlavičkou, na ktoré ste tak zatiaľ najviac hrdí. A potom ešte poviete aj to, že čo plánujete najbližšie. Veľmi rád. Poviem pravdu, že podujatia sme začali robiť už teda v rámci činnosti Bratislavského okrašľovacieho spolku, kde sme priniesli vlastne do Bratislavy úplne nové formáty, ktoré doteraz nikto nerobil. Poviem príklad, robili sme Bratislavský Oktoberfest, 3 ročníky, prvý bol na hradbách, ktoré sme tiež zveladili svojím spôsobom, že sme vlastne sprístupnili verejnosti a upratali a robili tam podujatia, to si možno mnohí pamätajú. A tam sme robili prvý taký komorný Bratislavský Oktoberfest, ktorý sa stretol s neskutočným záujmom verejnosti, naozaj to bola proste tlačenica, keby proste jak Black Friday niekde, akože v Amerike, akože neskutočne to bolo. No a potom sme robili ešte ďalšie ročníky, už úplne vo veľkom štýle, napríklad na Tyršovom nábreží, čiže to boli také jedny projekty. A ďalšie sme napríklad, chceli sme podporiť ako keby lokálne produkty. Čiže v spolupráci s jedným výrobcom rýbezlového vína v Devíne, čo sú známe veci, tak sme vymysleli koncept Rýbezlový Devín a tiež sme robili niekoľko ročníkov tohto podujatia zameraného na propagáciu tradičného nápoja z Devína. Čiže to boli také veci ešte ako keby v minulosti a v súčasnosti v rámci Skrášime Slovensko robíme hlavne street food festivaly, lebo sú to veľmi ako obľúbené komunitné akcie. My sa zameriame skôr na okrajové časti Bratislavy, nerobíme až tak v centre, robíme proste mestské časti, poviem príklad Záhorská Bystrica, Devínska Nová Ves, Rúžinov veľakrát, Petržalka a tak ďalej, však o tom ešte budeme hovoriť. Čiže robíme v podstate každý týždeň nejaké podujatie pre verejnosť, kde majú možnosť vlastne kvázi bez vstupného akože prísť. Je tam väčšinou niečo pre deti, nejaký program, je tam atraktivity pre deti a samozrejme dobré jedlo, dobré pitie a ľudia sa tam vlastne stretnú a porozprávajú sa. To je vlastne zmysel tých podujatí. Tomu sa venujeme momentálne ako veľmi, veľmi často. Ak nás divák sleduje v premiére 21. apríla v piatok,
tak bude určite pre ňo prínosná informácia o tom, že vlastne tento najbližší víkend sa chystá jedna veľká akcia pod vašou hlavičkou. Není úplne veľká, skôr by som nazval, že je taká z tých komornejších, ale je veľmi zaujímavá, hlavne preto, že je to v Petržalke, je to vlastne Street Food Festival jarný, sme to nazvali, kde budú také ľahšie jedlá, že bude to zamerané na naozaj také sviežejšie veci a budú tam veľmi zaujímavé koncepty. Môžem vypichnúť napríklad gruzínske chačapúry, bude priamo tam v stánku, alebo zmrzlina točená, čo tiež není bežné na takýchto podujatiach. Čiže robíme pred Petržalskou tržnicou v spolupráci s nimi vlastne Street Food Festival. Robili sme už jeden na jeseň a ten bol veľmi úspešný, musím povedať. Naozaj ľudia veľmi ako aj ďakovali, že sme vlastne prišli aj do Petržalky a že sme urobili akciu pre Petržalčanov. Spomínali sme stále častokrát bratislavský okrašľovací spolok. On vlastne nadväzuje na ten pôvodný spolok ešte z roku 1868, ak sa nemýlim. Skúsme sa zamerať na chvíľočku na jeho históriu, lebo to je určite zaujímavé. No, každopádne ako to celé začalo? No takto, jasné. My keď sme respektíve zakladateľe okrašľovacieho spolku, ja som vlastne vstúpil do spolku ako výkonný riaditeľ a zároveň teda aj člen, ale už spolok teda bežal v roku 2010, bol založený a vlastne zhruba po pol roku som do neho vstúpil aj ja. A my sme už od začiatku vlastne sa chceli naozaj ako keby úplne napasovať na tú činnosť toho pôvodného spolku. Lebo vieme, čo ten spolok robil. Proste podporoval pamiatky, podporoval zeleň vo veľkom meradle. Napríklad väčšina tých parčíkov v centre mesta vysadil proste bratislavský okrašľovací spolok. Napríklad na Šafárikovom, taký ten, kde aj fontána. Proste aj tie všelijaké menšie parčíky, niektoré sú zaniknuté. V centre mesta a navyše známa výsadba na hlavnom námestí, ktorá samozrejme bola už zrušená v 20. storočí, ale proste ešte ako dieťa si pamätám, že tam boli stromy, tam bola tráva dokonca, čo teraz si neviem ani predstaviť, tak aj ten parčík tiež vysadil bratislavský okrašľovací spolok. Čiže oni robili také naozaj zásahy v tom kvázi urbanom priestore tej starej Bratislavy, ktoré mali ako skomfortniť a skrášliť, doslova skrášliť prostredie pre mešťanov, čo sa im teda aj veľmi darilo. A ten spolok veľmi úspešný, mal veľa členov a robil fakt obrovskú činnosť. A poviem pravdu, že mal také dve fázy, že začal teda roku 1868 ako proste za monarchie. Tam je ináč krásne tú históriu možno sledovať, ak tam fungovala tá rečová otázka, že tam boli také, že napríklad väčšina tých mešťanov ešte stále tú nemčinu používala, ale už sa tú maďarčinu akože tam si považovali, že mali by hovoriť po maďarsky, ale že nevedia niektorí. No to sú veľmi zaujímavé veci. Naozaj o tom spolku by sa dala krásna, ešte väčšia monografia vydať, ako sme my vydali. My sme vydali jednu reedíciu knihy z roku 1911 od pána Dürika, ktorý vlastne v tej svojej dobe popísal činnosť toho spolku. A sú tam fakt perfektné veci, kde je nám Bratislavy. Ale samozrejme ten spolok pokračoval potom ešte ďalej. On prežil aj monarchiu. Chvíľu to tak s ním ako zakolísalo všeliako, ale potom normálne fungoval počas dokonca aj slovenského štátu. A o tom sa málo vie, to som ja v archíve našiel naozaj mnohé zmienky, čo, kde, ako. Napríklad na nádvorí primaciálneho paláca je baroková socha svätého Juraja a to tam osadil tiež ten okrašľovací spolok v tej dobe. A aké aktivity vyvíja momentálne bratislavský okrašľovací spolok? Má priestor vôbec na niečo? Takto, on formálne stále existuje, dokonca ja som stále výkonný riaditeľ, ale nevyvíja činnosť. Preto som aj založil to nové občianske združenie Skrášlime Slovensko, lebo spolok bol, dá sa povedať, utlmený z hľadiska rozhodnutia správnej rady. No, jednoducho nevyvíja činnosť, bohužiaľ. Čo ma dosť mrzí, ako pravdu povedať. Aké iné plány má do budúcna občianske združenie Skrášlime Slovensko? Skúsme byť tak konkrétnejší, na čom by ste chceli participovať? Tak ja môžem povedať, ako som spomínal, čo sa týka projektov tých komunitných, tak my robíme podujatia vlastne počas celej, dá sa povedať počas celého roka. Robíme jarné, letné, jesenné, v zime robíme vianočné trhy, robili sme na Dulovom námestí dvakrát už po sebe a tie prvé hlavne boli úplne, že úžasné. Čiže venujeme sa hlavne tej činnosti, ktorú dokážeme ako za súčasných podmienok vlastne robiť a potom samozrejme rôzne brigády na zveľaďovanie prostredia, hlavne v teritóriu Ružinova, kde žijem, pravdu povediac. A to sú také naše dve hlavné línie, ale ako nebraníme sa samozrejme aj spolupráci, keby nás niekto aj oslovil v súvislosti s nejakou inou činnosťou na zveľadenie, nielen dá sa povedať Bratislavy, ale aj celoslovenský kontext, tak sme otvorení. Dá sa teda povedať, že máte dostatočnú podporu napríklad aj zo strany obyvateľov, prípadne nejakých rôznych mestských organizácií? No tak čo sa týka morálnej podpory, tu máme dostatočnú. A čo sa týka spolupráce s mestskými časťami, napríklad aj na tých podujatiach, tak to závisí od tej konkrétnej mestskej časti, ale už sa stáva napríklad mnohokrát, že nás oslovia. Že doslova nás oslovia, že poďme spraviť nejaké podujatie u nás a napríklad s Vrákoňom sme robili veľa takto, zo Záhorskou Bystricou
Bystricou. Ako naozaj, že tá spolupráca je dobrá, čo sa týka tohoto. V čom by ste ešte vy vylepšili Bratislavu ako takú, raz z vášho možno osobného pohľadu, možno je, takú nejakú víziu, ktorú máte? To je veľmi dobrá otázka, lebo naozaj musím objektívne povedať, že v Bratislave sa začalo diať veľa nového. Ja som vlastne tak aktívne zažil troch primátorov, pána Vtáčnika, pána Nesrovnala a pána Vala. Keď môžem povedať nome za seba, tak akože, čo sa týka spolupráce občianskych združení versus mesto, tak z môjho pohľadu bola najlepšia spolupráca za pána Vtáčnika. On dokázal pochopiť, keď bolo niečo akože pozitívne, tak vôbec nehľadal nejaké ako keby výhovorky, prečo nie, ale práve naopak povedal, jasné, choďte na to, hneď mi delegoval svojho kolegu, ktorý tam bol jeho taká pravá ruka a už sa išlo. A napríklad poviem príklad, my sme robili jeden projekt, že sme sprístupili po nejakých 17 rokoch lekáreň u Salvatora. To, čo teraz už sa deje ako za súčasného primátora, tak my sme ju proste po tých x rokoch prvýkrát sprístupnili, ešte bola taká akože v tom pôvodnom stave. Očistili sme fasádu od grafitov, normálne chemicky sme to proste vyleštili, vnútri sme to trošku upratali, tam bol prach, všetko a spravili sme tam v spolupráci s najlepšími, dá sa povedať, súčasnými slovenskými umelcami takúže pop-up výstavu moderného umenia, súčasného umenia. Mm-hmm. Súčasného, to je lepší výraz. A teraz si predstavte ten historický interiér, myslím z roku 1904, ak sa nemýlim, taký, dá sa povedať, že neoslohový, viete, tam sú aj renesančné stropy a tak ďalej. A do toho išlo úplne, že súčasné umenie, ktoré proste má iné vyjadrovacie spôsoby a jednoducho to tak spolu dobre fungovalo. Na tej vernisáži bolo extrémne množstvo ľudí a všetci boli strašne unesení z toho, že sa nám podaril takýto kus. A to bolo práve ku koncu, dá sa povedať, úradovania pána primátora Vtáčnika. My sme už mali tak našlepnuté, že chceli sme vlastne z toho prostredia, tak ako to bolo, urobiť takú komunitné miesto, kde by bola aj nejaká tá kávička, nejaké koláčiky, nejaký turistický point, lebo proste tam chodí naozaj veľa turistov a pozerajú sa na tú budovu. A chceli sme, aby to proste bolo otvorené verejnosti a robili by sme tam takéto výstavy rôzneho druhu. A bolo to veľmi dobre našlepnuté, ale bohužiaľ, akože potom dostal teda k vláde pán Nesrovnal, s ktorým síce akože sme mali relatívne korektné vzťahy, ale konkrétne tento projekt. On vtedy povedal, že to momentálne nie, že sú iné priority a tak ďalej a bohužiaľ to stopol. A potom sa čakalo vlastne celé 4 roky, až keď prišiel súčasný primátor a ten v podstate ako keby znova začal nadvíjať na tieto aktivity a už sa teda dejú iné veci. Už je to zrekonštruované, však asi viete. Neviem, ako to funguje síce vo vzťahu nejakej sprístupnovaniu toho priestoru, neviem, či to je každý deň otvorené. To som si to úplne istý. Potom patrať určite nebudeme. V každom prípade ja vám držím palce. Do budúcna, aby sa vám darilo vášmu občianskému združeniu a jednému aj druhému. A budeme vás sledovať aj naďalej, samozrejme. Ďakujem veľmi pekne za návštevu. Ste veľmi milí, ďakujem. O tom, ako sa dá skrášliť nielen Bratislava, ale celkovo, v podstate celé Slovensko, som sa rozprával s Marošom Mačuhom. V Zičieho paláci sa mohla verejnosť počas troch dní oboznámiť s návrhom mestskej urbanistickej štúdie Mlynské nivy, ktorú spracovala sekcia územného plánovania Metropolitného inštitútu Bratislavy. Nová štúdia totiž určuje pravidlá, ako sa má rozľahlé územie východnej časti Mlynských nív premeniť z pôvodne industriálnej zóny na kompaktnú a modernú mestskú štvrť. Počas troch oktobrových dní mala verejnosť možnosť dozvedieť sa viac o návrhu mestskej urbanistickej štúdie pre rozvoj východnej časti Mlynských nív. V Zičieho paláci mohli záujemcovia vidieť priestorový model, videoprezentácie a súčasťou bola aj výstava jednotlivých detailných výkresov a konzultácie so zástupcami Metropolitného inštitútu Bratislavy. Východná časť Mlynských nív má nepochybne veľký potenciál na premenu z pôvodne industriálnej zóny na modernú mestskú štvrť, ktorá prinesie nielen bývanie, ale aj dostupnú občiansku vybavenosť s napojením na električkovú trať. Podľa riaditeľa Metropolitného inštitútu Bratislavy Jána Mazúra návrh mestskej urbanistickej štúdie reaguje na výzvu týkajúcu sa nedostatku miest určených na bývanie. Štúdia sleduje aj princíp kompaktného 15-minútového mesta, ktorý poznáme ešte zo 60. rokov pri výstavbe väčšiny sídlisk v Bratislave.
Štúdia sa stane inšpiráciou pre ďalšie územia v Bratislave, kde je potrebná spolupráca mesta s developermi. K návrhu zadania mestskej urbanistickej štúdie zóny Mlynské Nivy už podali stanoviská a pripomienky ako účastníci konania aj orgány štátnej správy, samospráva i správcovia technického a dopravného vybavenia. Z vyše 60-stranového dokumentu vyplýva, že zapracovanie mnohých pripomienok nebude vôbec jednoduché. Napríklad Národná diaľničná spoločnosť upozorňuje, že bytové domy vybudované v blízkosti diaľnice môžu byť vystavené zvýšeným hladinám hluku, ktoré NDS neplánuje riešiť, a to z dôvodu, že poloha trasovania diaľnice s jej vplyvom na okolie je v súčasnosti zrejmá. Ďalej požaduje prešetriť umiestnenia a povolenia bytových jednotiek v území zaťaženom hlukom a emisiami a postupovať v zmysle zákona o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia. Národná diaľničná spoločnosť tiež požaduje, aby si investor vyžiadal stanovisko od príslušného orgánu verejného zdravotníctva, či sa môžu umiestňovať nové budovy na bývanie a budovy vyžadujúce tiché prostredie aj v území, kde hluk z dopravy prekračuje prípustné hodnoty. V podobnom duchu sa niesli aj pripomienky ministerstva dopravy, ktoré umiestnenie lokalít, predovšetkým bývania v pásme s prekročenou prípustnou hodnotou hluku, infrazvuku a vibrácií, neodporúča. A keďže sú negatívne účinky vplyvu dopravy v čase realizácie známe, voči správcovi pozemných komunikácií a železničných dráh nebude možné uplatňovať požiadavku na realizáciu opatrení na elimináciu negatívnych účinkov dopravy. Pripomienky vzniesli aj spoločnosti Verejné prístavy a Slovenská plavba a prístavy. Zadanie prvej etapy urbanistickej štúdie Mlynské Nivy totiž implicitne predpokladá aj transformáciu územia zimného prístavu na iné využitie. Slovenská plavba a prístavy upozorňuje autorov zadania, že proces presťahovania prístavu bude zložitý a časovo aj investične náročný. Konverzie územia s jasným určením náhradných území, v ktorých bude vybudovaná príslušná nová infraštruktúra, sa totiž musia realizovať tak, aby neboli ohrozené medzinárodné a celoštátne súvislosti nadradeného verejného dopravného vybavenia. Spoločnosť zároveň upozorňuje na fakt, že dotykové územie pri prístavnej ulici nie je možné považovať za brownfield, ale v realite sa jedná o vysokoaktívne priemyselné územie s vybudovanou funkčnou infraštruktúrou a so všetkými spojenými prejavmi, ako je hluk, prašnosť, dopravné zaťaženie cestnou, nákladnou, železničnou a lodnou dopravou, a to aj v časoch mimo bežných pracovných hodín a dní. Ministerstvo životného prostredia upozornilo na viac ako 15 lokalít environmentálnych záťaží v predmetnom území, ktoré spadá do nízkeho až stredného radónového rizika. Ministerstvo preto v pripomienkach uviedlo, že vhodnosť a podmienky stavebného využitia územia s výskytom environmentálnych záťaží s vysokou prioritou riešenia a s výskytom stredného radónového rizika je potrebné posúdiť a overiť geologickým prieskumom životného prostredia. Verejnosť môže pripomienkovať návrh štúdie do 31. októbra. Po vyhodnotení pripomienok hlavným mestom ich odborníci z Metropolitného inštitútu Bratislavy následne zapracujú a vyhotovia čistopis, s ktorým sa oboznámi mestské zastupiteľstvo. Čistopis bude slúžiť ako podklad pre zmeny a doplnky územného plánu. Po úspešnom verejnom prerokovaní štúdie a schválení zmien a doplnkov bude možné začať s realizáciou zámerov. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava. Naše hlavné mesto je spleťou širokých hlavných ciest i úzkých uličiek. V nasledujúcich minútach sa na prechádzke starými bratislavskými uličkami s historikom Štefanom Holčíkom dozviete, prečo sa nemá pod Michalskou bránou v noci kričať, prečo sa Michalská ulica zrazu zmení na Ventúrsku a ktorá budova bola predchodkyňou dnešného budapeštianskeho parlamentu. V
Stojíme pod Michalskou bránou, vlastne pod Michalskou vežou. Je to najsevernejší bod stredovekého mesta Prešporka, Presburgu, Požoň, ktoré sa vyvinulo a potom z neho sa stala Bratislava. Pred nami, za bránou, bolo predmestie. Na tom predmestí stál kostol Archaniela Michala a od toho kostola, ktoré, teda predmestia, ktoré sa volalo predmestie svätého Michala, dostala meno aj brána, ktorá bola na tomto mieste a nad ňou neskôr vybudovali vežu, aj na tej je socha Archaniela Michala, preto sa volá Michalska. Podľa nich dostala meno aj ulica, ktorá ide na juh od tejto brány a ktorá sa už nachádza v priestore najstaršieho osídlenia stredovekého mesta Prešporok. Tá ulica dnes pozostáva z dvoch častí. Jedna sa volá Michalska, to je tá severnejšia, a tá južnejšia sa volá Ventúrska. V skutočnosti, keby sme ich volali tým istým menom, nič sa nestalo, je to stále jedna línia. Dôvod, prečo sú tie ulice, prečo je tá ulica rozdelená na dve, je ten, že v mieste, kde pod univerzitnou knižnicou je teraz tzv. Podjazd a kade sa prechádza na Sedlársku ulicu, tiekol v minulosti potok. Vedľa univerzitnej knižnice sa nachádza severne od nej teda jedna budova, ktorá sa považuje za najstarší barokový palác v Bratislave. Je to Jesenákov palác. Jesenákovci boli veľmi bohatá rodina. Čo je zaujímavé, že aj v období Márie Terézie a jej otca, ktoré sa považuje za obdobie veľmi silnej protireformácie, oni ako protestanti ďalej pôsobili vo vysokých funkciách. Bolo to také zvláštne v tom období, ale evidentne boli natoľko šikovní, že si mohli zachovať aj originálnu vieru, nemuseli povinne katolizovať. Jednou z dominant Michalskej ulice je budova dnešnej univerzitnej knižnice. Univerzitná knižnica je umiestnená od 50. rokov 20. storočia v objekte, ktorý bol postavený v prvej polovici 18. storočia ako sídlo Uhorskej kráľovskej komory. Objekt potom v 19. storočí, keď už nebola potrebná Uhorská kráľovská komora, používali ako uhorský parlament, vtedy sa tomu hovorilo snem, čiže táto budova je vlastne stará mama terajšieho budapešťanského neogotického parlamentu. V tejto časti pri univerzitnej knižnici sa Michalská ulica končí a prechádza do Ventúrskej. Ventúrska je vlastne priamým pokračovaním Michalskej ulice a zdá sa, že už niekedy v dávnom praveku to bola cesta, ktorou vlastne prechádzali obchodníci ku brodu Dunaja, teda zo severu smerom na juh. Až neskôr, keď vzniklo mesto a začalo sa stavať, tak po obidvoch stranách tej bývalej cesty vznikla zástavba, teda obytné domy, ktoré po rôznych prestavbách existujú až dodnes. Na Ventúrskej ulici, tak ako na Panskej ulici, vznikali okrem mešťanských domov aj veľmi výstavné šlachtické paláce. Jeden z nich je napríklad De Pauliho palác, druhý je Zičiho palác a ďalej bolo tiež posledný napríklad v tom rade Erdődyho palác, ale všetky vznikli buď spojením niekoľkých starších stredovekých domov, alebo novou výstavbou nového paláca. Prečo sa Ventúrska volá Ventúrska? Niekedy na konci 14. alebo začiatku 15. storočia prišli do tohoto mesta členovia talianskej veľmi bohatej peňažnícko-bankárskej rodiny, volali sa Ventúrovci, a zakúpili veľa pozemkov okolo tejto ulice. Neviem presne povedať, ktoré terajšie parcely to boli, ale od mesta dostali aj, by som povedal, privilégium, že z tých pozemkov sa nemusí platiť mestská daň. Čiže boli na úrovni šlachticov v predmestiach, nemuseli platiť za svoje pozemky daň. Pod Michalskou bránou treba byť najmä v noci ticho, aby sme nevyrušili ducha kata, ktorý vraj stále prebýva v Michalskej veži. Ľudmila Farkašovská, Televízia Bratislava. Veríme, že vás náš krátky exkurs do minulosti i budúcnosti Bratislavy zaujal. Na záver len pripomínam, že všetky naše programy, reportáže a rozhovory si môžete pozrieť opäť v archíve na webovej či facebookovej stránke Televízie Bratislava. A ak pre nás máte zaujímavú tému na reportáž, napíšte nám na redakcia@tvba.sk. Prajeme vám ešte krásne jesenné dni. Dovidenia.